zápasu? On vie dobre hodnotiť zápasy. Vy ste taký hovorca tejto skupiny? Ale ja sa len spýtam, že kedy to vysielate, po 22. hodine? Keď chcete, tak áno. Aby sme vedeli, ako na to reagovať. Môžeme to aj po 22. dať, môžeme to noci. Ako by ste zhodnotili zápas? Sme veľmi sklamaní, reálne, z predvedenej hry. Z toho, čo sme videli, ako je to také jedno oko pláče a druhé sa smeje, ale je to katastrofa, ako naozaj. Poviem tak, možno, že sme utrpeli víťazstvo, ale verme, že sa to zlepší. Do toho prvého gólu sa zdalo, že všetko je OK, korčulovali dobre. A nám sa nezdalo ani pri prvom gole, že je všetko OK. V čom? Boli aktívnejšie ako Taliani, strieľali naši, vyšlo im tam jedna šanca Prvá padla. tretina bola vyrovnaná, takisto mali šancu Taliani. Bolo to špatné podľa mňa, od začiatku do konca. Naši Talianov prestrieľali v strelách, Talianov stačilo 11 striel na jeden gól, takže skôr tá efektivita bola. Tak ale na to trpíme veľakrát, tá efektivita bola fakt zlá, ale na konci dňa vyhrali sme, uvidíme, aký bude ďalší zápas. Tešíme sa na Bčko. A ako my sme vyhrali 1-0, Taliani to potom obrátili, čas ubúdal, verili ste, že ešte vyrovnáme a možno otočíme? Alebo... Zaujímavé je to v jednom, že prvý zápas bol konečne zápas so záchranou, to sa ešte nestalo, no. Tešíme sa, že sme sa udržali, dúfame. A vy osobne ste verili, že ešte vyrovnáme, predsa už boli tam 2 minúty do konca? Tak určite. Páni, a po zápase obrovský trapas, to asi nebol premeten s tou hymnou. Čo sa tam stalo? Čo tam bolo? Keby hneď zamenili tú hymnu za normálnu, tak jak mala byť slovenská. Oni aj nezahrali normálnu potom? Oni nezahrali. Potom fanúšikovia ju vyspievali? Nie. Ani nie, až potom, len mala sa asi zobrať celá naša komanda a utiekť. Ako z môjho pohľadu zlyhal aj Drávecký v tom danom momente, bolo vidno, že nevie, čo má robiť. Zobral to Hudáček na seba jednoznačne, ako chcel niečo riešiť, ako Drávecký stal celé zlé, ako to je od počiatku zlé. A podľa vás to trapas organizátorov, aký teraz možno by si zaslúžili za to? Tak je to veľký trapas. Treba to presunúť do Bratislavy. Skúsiť tak, tam sa zahrá všetko, ale tak keby mali aspoň náhradu, ale to bolo o tom, že zahrali niečo špatné a nemali ani ako zareagovať a nemali ani slovenskú hymnu mi to vypadlo. Musíme dneska vyhrať v krčme. Hovorí sa, že iba Slováci remizovali s alkoholom. Áno, áno. A možno ešte k tej hre naspäť, čo tomu chýbalo? Nejaký náboj, líder, ktorý by zdvihol tú... Nechceme byť expresívni, to sa nehodí. Môžeme to dať na trend až po tej 22. Ťažko hodnotiť po prvom zápase, ale kombinácia, není tam líder, není rozohrávka, no ale uvidíme. Ja som pozitívny. Ďalší zápas už zajtra, čo by možno bolo teraz zmeniť na tej hre? Budú oddychnutí, tak to bude v pohode.